Ahojte, vítam vás pri novom videjku. Dneska si zhráme Brawl Stars Push Mika na Prestige 1. Tak sa môžete pozrieť, 970 polárikov. Už mi chýba iba 30, aby som mal Prestige 1 na Mika. Takže poďme do hry. Nice, OK. Ideme pušnúť Mika na Prestige 1. To mi tak dlho trvalo. Toto videjko ináč malo už výsť sobotu, lenže vyjde pondelok, kvôli tomu, že ja som teraz chorý, bohužiaľ áno, som chorý a som si hovoril v hlave, že či budem vydať videjka alebo nie. Som si povedal tak, že pušťam Mika na Prestige 1, vydám videjko a uvidím, ak to bude ďalej so mnou, že, lebo môžete aj počuť asi, že som tak zahumený a teraz neviem, lebo moc sa mi nechce hrať, ma bolí kus hlava, tak chcem natočiť videjko, ak máte čo odo mňa pozerať, kto chce. A môžete podporiť lajkom a odberom. Takže tak. Nedal som sa ti čo. Ale to budem furt musieť smrkať. No, Cordelius. Opa, nedal som si ťa. To nie je dobrý nápad ho asi pušovať, keď on má viac. To nie je dobrý nápad. Som na čo to robil. Dobre, ale dúfam, že po mne ide. A ešte mám na Mika Winstreak. Yes, Winstreak 8, nič moc, ale aspoň plus párky do... Len tak proste, chápete. To by som mohol pušnúť. Teraz som pekný. No, viete čo. Musím ho pušnúť. Puším ho teraz. Dobre, tak som dead. Som si neuvedomil. Bože, a kus plus koľko máme? 987. Play again. Tak to pôjde rýchlo. Ináč som si už nasadil na vleky na ruky, lebo minulé video som nemal. Som na to úplne zabudol, ale aj tak som dal s tým Prestige, bez navlekov. Takže je to pohoda. Ale aj Miko, čo má 700, on na 2 rany proste len tak zničí proste toto boxy. Raz, no, 2. OK, tak ty nemusíš ísť na mňa. Ja si tu ničím bedničky a ty ideš na mňa. Co nehámbiš? Ja chcem mať Winstreak. Dobre, to je tak zle. Musím ísť. Ja chcem mať Winstreak. Choď odo mňa preč. Ten Edgar, ak toto použije na mňa, to som dead. Vypadni. Edgar, ja chcem mať Winstreak. Edgar, ja chcem mať Winstreak. Nechaj ma žiť. 100% bude takto zakampený. Už vím, že tu takto bude. Tak tu není nikto. 4. Winstreak mám. Tak si zoberiem. No tak ja kradnem, ja kradnem po anglicky. Čo kradnem po anglicky? Slovíčko po anglicky som povedal tak. Poď. No vidíš. No však použij bounce, prvé miesto len tak, proste do vrecka, prvé miesto. Asi už je Prestige 1. Prestige 1, let's go. To bolo ale krátke video. No, bolo to krátke. I'm a joke to you. Yes, I'm joke. Moja angličtina mi vôbec nejde. Ale Prestige 1 na Mika. Presne tak, Prestige 1 na Mika. 11. Prestige. A pozrieš si, koľko tu máme videí. 1, 2, 3, 4, 5, 7 prestížov ešte pôjde. Takže 18 prestížov bude mať. Neviem kedy, ale viem, že bude mať. Tu bliká Prestige 2. Tu tiež musím takedy dať. Pozrite, čo mi padne. Asi level. No jasne, že level. Keby Legendary Stardrop mi padla. A čo poviete na ten záber? Teraz je taký bližší. Môžete mi napísať do komentov, že ktorý sa vám viac páči záber. Ten prvý, alebo teraz ten druhý. A teraz na záver vám poviem, keď ma chcete podporiť, dajte mi like, odber. Takže je to na vás. Teraz sa s vami lúčim a čau.